najprve na boli a potom si jednotcom. Vy ste s nimi, áno. A ja som s nimi. Áno, aj kamera. Aj kamera. Dobrú chuť. Ak by ste počas našej prehliadky mali akékoľvek otázky, tak sa kľudne pýtajte. Začneme hneď na tomto mieste, a to pri tomto vysokom barokovom bastióne. Ten bol postavený asi tak v polovici 17. storočia, no a odvtedy slúžil ako vstupná brána do nášho hradu. Pre jakie ste si mohli všimnúť ešte pôvodné, že to boli tie velikánske čierne, pred ktorými sa ako na poriadnom hrade. Že rieka Poprad, ktorá tečie tu nedaleko, má v jednom mieste presne takýto tvar. No a keď si to zapamätáte, tak si to budete môcť všimnúť z veže. No a v tejto chvíli pôjdeme ďalej. Náš hrad bol postavený v roku 1307. No a nebolo náhodou, že to bolo na tomto mieste. Stará Ľubovňa bola totiž už predtým známa ako križovatka obchodných ciest. Tak ste sa mohli dostať do Kežmarku, do Bardejova, taktiež do Červeného kláštora, no ale napríklad aj do Nového Slonča, čo sa nachádza v významným rokom je rok 1364. Vtedy Ľudovít I. Veľký, tuto na obraze, udelil mestu Stará Ľubovňa mestské privilégia. No a teda Ľubovňa vzrástla na význame. Pokiaľ vás zaujíma, komu tento hrad patril, tak väčšinou bol v rukách kráľa, čo bolo pre ňoho veľmi výhodné. Tento hrad totiž stal na pohraničí, no a teda sa tu mohli uskutočňovať stretnutie uhorských a poľských kráľov. Nespomínam to náhodou, pretože jedno takéto stretnutie sa nám tu uskutočnilo v roku 1412. Ale aby som to vysvetlila. V roku 1411 začal Žigmund Luxemburský, tuto na obraze, viesť vojnu s Benátkami o oblast Dalmácie. Táto vojna bola veľmi finančne nákladná, no a teda Žigmundovi čoskoro došli peniaze. Dnes sa rozhodol vypožičať si od poľského kráľa Vladislava II. Jagelonského, na obraze hneď vedľa. Avšak vtedy nebol zvykom splácať nejaké úroky za požičané peniaze. Bolo zvykom dávať do zálohu určité územie, z ktorého potom tento panovník profitoval.